kampani už ideme naozaj do finále. Zaznievajú ostrejšie stanoviská, kreslia sa červené čiary a výhrady voči politickým súperom. Skloňuje sa aj boj proti spravodlivosti a práve o tom dnes budeme hovoriť s Luciou Kurilovskou, ktorá kandiduje za stranu Hlas SD. Dobrý deň. Dobrý deň. A jej spoludiskutujúcim bude Juraj Šeliga, ktorý kandiduje za stranu Demokrati. Vítajte. Dobrý deň, ďakujem pekne za pozvanie. Vítajte obaja v relácii Doslova. Predtým, ako sa dostaneme k spravodlivosti, lebo však to je téma, ktorú dnes budeme rozoberať, poďme k tomu, ale čo sa stalo včera, pretože to je teda aktualita. Kampaň sa vyostruje a videli sme to teda aj pred úradom vlády a tú potičku Igora Matoviča a Roberta Kaliňaka podľa mňa videlo celé Slovensko. Čo na to hovoríte, pani Kurilovská? Je to tak, ako aj doteraz bola tá kultúra politická a úroveň veľmi nízka, tak sa to prejavilo aj včera už naozaj takýmto veľkým vyostrením, v podstate osočovaním až niečím, čo ako trestná právnička by som nazvala až výtržnosti. A z hľadiska tohto naozaj je to veľmi, veľmi zlý príklad občanom. Ľudia naozaj majú veľmi odlišné starosti, ako riešiť takéto veci jednak. A jednak máme mať určitú politickú kultúru, tí, ktorí reprezentujú občanov a ktorí sa nazývajú politikmi. Mm-hmm. Pán Šeliga, vy na to čo hovoríte? Bolo prerazené nové dno? To je ako keby začínal nejaký vtip, že stretne sa Matovič s Kaliňákom a, alebo mohli by sme dať tomu iné prívlastky. Myslím si, že to bolo vrcholne trápne. Za prvé to, že niekto príde s autom vrieskať niekomu na tlačovku a za druhé, že potom ho tam ťahajú, kopú sa, vykrikujú si, nadávajú si. A myslím, že ľudia si urobili obraz, že toto v politike nechcú. Že nechcú, aby politika bol súboj pesťami, ale ja verím, že chcú, aby politika bol súboj nápadov, riešení, programov. Ako pozerať sa na to, to bol smutný pohľad, že teraz čo máme sa vytvoriť tábory, jeden fandí Matovičovi, druhý Kaliňákovi, alebo dva body pre Kaliňáka, dva body pre Matoviča a ešte akože korunu tomu nasadil Matovič, ktorý hovorí, on je obeť a Kaliňák, ktorý hovorí, že ja som bránil verejný poriadok. No to bolo všetko možné, len nie obeť a obrana verejného poriadku. Veď keď si smeráci chcú robiť tlačovky, nech si robia tlačovky, keď pán Matovič chce kričať do megafónu, v pohode, nech kričí do megafónu, ale prečo, viete, že dnes ráno som videl, že rakúske médiá, anglické médiá, nemecké médiá sa o to zaujímajú. Toto je vizitka, ktorú chceme akože dávať von, že sme pomaly ako balkánska alebo nejaká rozvojová krajina, kde sa mlátia poslanci v parlamente. A zaujímavé je, že v tých bitkách je furt Matovič s Kaliňákom. Že to oni mali pred x rokmi, tiež sa natiahovali v parlamente. Že neviem, mne sa to nepáči. Akože keď si s prepáčením ste dámy, chcú ísť dať po papuli, tak nech idú za dedinu. Alebo do boxerského ringu, veď sú športové kluby, dajú im rukavice, môžu si normálne zašportovať, ale toto podľa mňa není dobrá vizitka. Nič to nepomohlo. Nijak sa nevyriešila téma migrantov, nijak sa nevyriešila téma spravodlivosti, nijak sa neriešila energetická téma, nič sa nikto nevyriešilo, len tu bol cirkus. A ja verím teda naozaj, že ľudia sa budú rozhodovať aj podľa tohto, že kto tu robí cirkus a kto chce proste normálne riešenia. No faktom je, že to prebrali svetové médiá a vytvára to nejaký obraz o Slovensku a tá kampaň sa naozaj vyostruje, ale vy ste povedali, pán Šeliga, že nevyriešilo to tému migrácie, tak poďme k tej téme, lebo to, čo navrhuje Smer, je ďalšia mimoriadna schôdza. Oni teda hovoria, že by sa mali uzavrieť hranice a že parlament by mal zaviazať vládu, aby to urobila. Pani Kurilovská, vy podporíte, viem, že vy teda nie ste v parlamente, ale vaši kolegovia z Hlasu podporia takúto mimoriadnu schôdzu? Kolegovia poslanci zo strany Hlas alebo za stranu Hlas sociálna demokracia rozhodne podporia otvorenie takejto mimoriadnej schôdze, ale samozrejme s určitými podmienkami, ktoré sú jasné, legitímne a ktoré hovoria o tom, aby sa našlo riešenie, aby sa riešili veci, aby sa na samotnej hranici aj zhromaždili tí, ktorí vedia pomáhať v tomto zmysle, ako sú vojaci, ale takisto, aby samosprávam bola poskytnutá pomoc. Neboli absolútne dané žiadne pokyny, napríklad ministerstvom zdravotníctva, ako majú starostovia nakladať s odpadom, ktorý sa tam zhromažďuje, akým spôsobom majú postupovať, kde majú na to vziať prostriedky napríklad. Takže vašou podmienkou bude, aby toto bolo v uznesení, áno, aby určite boli tam stanovené tieto podmienky, aby sa naozaj jasne táto kríza mohla riešiť. Pán Šeliga, vy sa k tomu ako postavíte?
Že to nepodporíme za prvé, za druhé, že to je pokrytectvo Roberta Fica, pretože keď premiér Odor chcel riešiť tému novely zákona o pobyte cudzincov, tak strana Smer sa nezaprezentovala. Ich hlasy chýbali. Rovnako Saska, čo je úplne zvláštne, lebo to mohlo byť za dva dní vybavené a mohli sme riešiť proste ďalšie iné veci. Toto je predvolebné divadlo, nič iné. Predvolebné divadlo. Vláda poslala vojakov, ktorí pomáhajú na hraniciach, sú posilnené hliadky. Vieme, že tá migračná vlna začína upadať. Rovnako by bolo veľmi dobré, keby pán Fico využil svoje vzťahy s Orbánom, ktoré evidentne majú nadštandardné, aby aj Maďari lepšie chránili srbsko-maďarskú hranicu. Ak potrebujú pomoc, tak ako v minulosti, naši policajti sú pripravení im pomôcť a podobne. Ale v utorok, akože teraz robiť tam veľký cirkus s tým, že vláda má riešiť migráciu, no tak vláda ju rieši. A keď mohli ju riešiť aj poslanci, myslím novelou zákona o pobyte cudzincov, aby sa tie potvrdenia vydávali, respektíve tam boli iné podmienky, tak vtedy sa Smer nezaprezentoval. A prišiel kričať, že zavrite hranice. Ono išlo o to, že sa to malo zdobrovoľniť. Tak tomu ešte jedna otázka, lebo vy ste kritizovali SAS, že teda oni to tiež nejakým spôsobom nepodporili. Oni ale vravia, že to nemá žiadny zmysel, že sa to zdobrovoľní. Na to, pozrite, ľudia, ktorí sa venujú tejto problematike, hovoria jednu vec. Že tí prevádzači si dávajú medzi sebou vedieť, aká je kde situácia. To je prvá poznámka. A jedna z vecí, prečo ich prichádza toľko na Slovensko, bolo, že teraz majú pocit, že keď dostanú to potvrdenie, tak môžu 30 dní sa pohybovať po území Slovenska, respektíve ísť ďalej do Česka a do Nemecka. To povedali odborníci, ktorí sa tomu venujú roky. To nepovedali politici, to prišlo z ministerstva vnútra, kde sú na to príslušné odbory. A my sme povedali, samozrejme, strana Demokrati bude konštruktívnym partnerom, prídeme normálne do parlamentu a sme ochotní povedať premiérovi, áno, toto podporíme. Lebo premiér a vláda za toto nesie teraz zodpovednosť. Akurát úloha parlamentu je pomôcť. A Saske, keď to tak strašne vadilo, že by to nič nevyriešilo, otočme ten argument z druhej strany. Tak čo by to pokazilo, keby sa to prijalo? No oni tvrdia, že keby sa to zdobrovoľnilo, tak napriek tomu by to tomu migrantovi za to stálo vyskúšať. To nie ešte je raz, pravda? Čo by pokazilo prijatie toho zákona? Nič. Saskári sedeli v sále, takisto ako pri pediatroch. Keď bolo treba riešiť pediatrov, tam SAS nezahlasovala. V tom prípade myslím, že ani hlas nehlasoval, ale pri tejto schôdzi, ktorá išlo zákon o pobyte cudzincov, tam sa zaprezentovali. Saska nie. Čo by sa pokazilo, keby bol ten zákon prijatý? Nič. Je to populizmus trapný. No, v parlamente bola aj novela. Chcete k tomu reagovať, pani Kurilovská? V podstate naozaj my reagujeme. Myslím, teraz všeobecne reaguje sa. Je to nelegálne prekročenie hranice a reaguje sa legálnym papierom, nazvíme to. Čiže a vytvárame určitú diaľnicu pre vstup aj do potom následne ďalej, napríklad do Nemecka. Takže a už sa to prejavilo aj tým, že máme migrantov aj v centre Bratislavy a vieme, akým spôsobom to vyzerá a sa postupuje. No poďme ešte k tomu. Ja to bude doplním, prepáčte, bonmot možno pani Kurilovská aj vy, pani moderátorka, že tu nás niekto straší migrantami, ale na konci sa zmláti Kaliňák s Matovičom a robia výtržnosti. To je také trochu smiešne. A v tomto celom kontexte je smiešne aj to, že práve Robert Kaliňák bol ten, ktorý priniesol ten model vydávania toho papieru do Národnej rady v roku 2018. A teraz, keď to bolo treba riešiť, tak sa radšej mlátil pred úradom vlády. No, aby toto nebolo o migrantov, posuňme sa ďalej, lebo to, čo ešte bolo v parlamente, bola aj novela trestného zákona. Mala to byť reakcia na prípad Andrej z Novej Dubnice. A pán Šeliga, ja som sa pozerala, že vy ste sa aj prezentovali, aj ste sa neprezentovali, rovnako tak aj vaši kolegovia. Tak to asi nevyzerá tak, že vám na tom veľmi záležalo. Záležalo mi na tom veľmi. Prvýkrát mi zlyhalo zariadenie. To mohlo byť to, že vám to vyhodilo, že som nebol prezentovaný, ale my sme to podporovali. Ja som to povedal aj verejne, že sme pripravení to podporiť, lebo si myslím, že ten zákon bol dobrý. A aby ľudia, aj tí, ktorí nás budú pozerať, chápali genézu, ten zákon, tá časť bola vložená aj do novely trestného zákona, trestného poriadku, ktoré pripravovalo ešte ministerstvo spravodlivosti, ktoré sa potom stiahlo, lebo kolegovia zablokovali schôdzu. To znamená, že toto bolo také operatívne riešenie, s ktorým prišla pani ministerka po dohode s expertami, že urobme túto úpravu detencie alebo zadržania ľudí, ktorí, ak to poviem laicky, ktorí majú psychickú alebo teda inú zdravotnú indispozíciu a nie sú pri plnom mentálnom zdraví, aby nám nemohli behať po uliciach. My sme to boli ochotní podporiť, tam úplne nepochopiteľne Boris Kollár a Sme rodina hovorili, že oni to nejdu podporovať, lebo náhodou tam dá niekto nejaký pozmeňovák alebo chcú zmeniť 363 a podobne. Pričom Odor ako premiér Slovenskej republiky povedal, že nebude sa tam nič dávať. To isté Smer, že to bolo také, že úplne šialené, že tam stačilo dodať 15 hlasov a bolo by to prešlo. V tom zákone bolo nič toxické,
A myslím si, že to má byť potom aj súčasťou ďalšej veľkej novely, keďže sa to nepodarilo urobiť teraz, no, lebo tie detenčné centra chýbajú. Že tam nie je nič, prečo by sa to nemalo otvoriť, prečo politika, by to nemalo Bohu. Prejsť, ale napriek tomu napríklad pani Kurlovská, vaši kolegovia sa tiež neprezentovali. Vy to nepokladáte za dôležité? Je to otázka, ktorá je dôležitá, ale komplexne je potrebné riešiť veci. Ako skutočne si z trestného zákona a trestného poriadku nemôžeme robiť trhací kalendár a každú chvíľu upravovať niečo. Už v tomto momente, odkedy máme rekodifikovaný trestný zákon účinný od 1. januára 2006, má 50 noviel. Čiže áno, keď to bude pripravené komplexne v rámci určitej celej veľkej, či už novely, alebo možno až rekodifikácie, má no, to svoje opodstatnenie. Ale nejakú komplexnú slovo. To, čo sa stalo v Dubnici, sa môže kedykoľvek zopakovať a my na to nemáme teda žiaden miestor. Nie, tam nebol problém, ale tam nebol problém ustanovenie trestného zákona. A takisto už máme otvorené aj detenčné centrum v Hronovciach a ďalšie sa má budovať z plánu obnovy. A to detenčné centrum už aj existuje a realizujú sa tam, majú tam zo pár, myslím, že v tomto momente desiatok tých, ktorí vykonávajú tú detenciu. Takisto je to zabezpečené zborom väzenskej a justičnej stráže a ešte väčší počet je zdravotníckych pracovníkov. Čiže podľa vás tieto by sa podmienky niečo, čo sa stalo v Dubnici, sa dá riešiť na základe existujúceho právneho stavu a aj na základe toho, ako je to možné realizovať v praxi tým, že skutočne máme už otvorený detenčný ústav. Tak dá aj nedá. Toto malo pomôcť tom, že tú osobu je potom možné dať do zdravotníckého zariadenia na základe rozhodnutia prokurátora, ktoré musí byť okamžite potvrdené sudcom, tak aby nikto nebol obmedzovaný. Podobný inštitút máme, ale toto bolo ako keby reakcia na tú tragédiu aj na to, aby nám niečo takéto sa tu nedialo. Ja myslím, že pani Kurilovská asi nenamieta nič k tomu obsahu parciálne. Ja tam skôr hovorím ako keby politicky to, že to nebolo komplikované prijať. Keď to pripravili, už tí poslanci sedeli v tom parlamente, tá rokovanie bolo zvolané, že tam stačilo za to zahlasovať. Len žiaľ Bohu, prevládla politika v tomto. Že to bolo také nepochopiteľné, lebo to nikto si na tom nevie ako keby povedať, že prihrať nejaké politické body alebo niečo také. To bolo proste odborné riešenie, ktoré treba prijať a je škoda, ja sa k tomu vrátim, že nebolo prijaté ešte predtým, lebo ono už takto navrhované bolo súčasťou veľkej novely trestného zákona. Naozaj komplexnej novely trestného zákona a parciálnej trestného poriadku. A tamto jednoducho poslanci, a tu prepáčte pani Kurilovská, aj vaši poslanci zo strany Hlas, Smer, ale aj SAS, zarezali celú novelu trestného zákona a potom SAS napríklad vyplakáva, že máme vysoké tresty za drogy, alebo že nechceme redefinovať niektoré trestné činy. Tak tam bola tá možnosť, to bolo napísané a to nerobili politici. Tú novelu trestného zákona robili naozaj odborníci. Predpokladám, že aj pani Kurilovská bola súčasťou tých pracovných skupín. Že to bola komplexná vec a podľa mňa bolo veľmi dobré, aby sa prijala. Akurát, no, to už potom niekedy v tom parlamente dopadlo, ako dopadlo, ale verím, že po voľbách príde vláda, ktorá ju príjme, lebo je potrebná tá novela. Ak chcete, reagujte. Novela trestného zákona rozhodne je potrebná. Ja som tomu už v podstate povedala, že máme neprimerane vysoké tresty, respektíve máme neproporčné tresty, čoho svedkami sme boli aj pri tom, keď napríklad páchateľ incidentu na obchodnej ulici dostal alebo mal vo výkone trestu, bol určitý čas a niekto, kto napríklad pestoval konope, tak dostal 15 rokov, čiže je tam paradox, aj áno, paradox. Dlhodobo, áno, ako keby sa na tom všetci zhodovali, ale hovoríme o tom dlhodobo aj o tom, aké máme tresty za ekonomickú kriminalitu, ako máme nastavenú drogovú trestnú činnosť. A tu naozaj nikto nechce hovoriť o určitej dekriminalizácii, ale o tom, aby boli spravodlivejšie nastavené tresty. Posuňme sa trochu ďalej, pretože vyšetruje sa korupcia na rôznych miestach a v podstate sme videli od zmeny vlády zatýkania, videli sme obžaloby, videli sme aj niektoré odsúdenia, teda v niektorých prípadoch. Ako je teda na tom spravodlivosť na Slovensku, pán Šeliga? Ja myslím, že chvála Bohu, ešte stále sme právnym štátom. O vine rozhodujú súdy. Je tu prokuratúra, ktorá z časti, čo sa týka generálnej prokuratúry, podľa mňa zásadným spôsobom zlyháva generálny prokurátor. A polícia, na ktorú sú neustále útoky. Že tu sa deje v tom politickom spektre, čo dlhé roky ako keby bolo nemysliteľné.
že opozičná strana, pán predseda Fico, si urobí tlačovú konferenciu a prinesie SS-acké kabáty, ktoré chce dávať vyšetrovateľom a prokurátorom. Alebo hovorí o generálnom špeciálnom prokurátorovi Lipšicovi, že to je bastard, ktorého treba vyhnať. A sú tu pokusy, boli v parlamente a som rád, že ako demokrati sme ich zastavili, fakticky zrušiť úrad špeciálnej prokuratúry. Zrušiť inštitút spolupracujúcich obvinených. Ešte viac ako keby zneprehľadniť to trestné právo, procesné, takým spôsobom, to robili Tarabovci, teda aby diváci vedeli, takým spôsobom, že by bol veľký problém dostať čokoľvek pred súd. Ja si myslím, že 3 roky je verejná mienka masírovaná tým, že tu sa niečo deje na politickú objednávku. Akurát ten príbeh sa dnes rozsýpa. Dnes Robert Fico ide akože plný kotol, pretože mu ide o všetko. Ja to hovorím ako politik. Ide mu o všetko v tom, že veľa vecí je pred súdom, veľa ľudí je priamo jeho nominantami, alebo hovorí o nich ako o svojich priateľoch. A títo ľudia, ak by začali rozprávať, tak by nám rozprávali o tom, akým spôsobom sa tu vládlo. My sme ako keby už zabudli na to, že tu sa určitá skupina ľudí stretávala na, myslím, 5. 7. poschodí hotela, tu kúsok od vašej budovy. Že to bolo tajné poschodie, o tom hovorí Slobodník, o tom hovorí Mako, o tom hovorí Imrece. Tam sa riešila politika. Suchoba vypovedá, že musel dať polovicu firmy Brhelovi, aby dostal nejakú štátnu zákazku. To nehovorím ja. To hovorí ľudia, ktorí sú pravoplatne už odsúdení a ktorí vypovedajú. A do toho ten kontrast je, že predseda Smeru plnou silou na nich útočí, aby spochybnil všetky vyšetrovania. A ja musím, že politické vyjadrenia, tá moja otázka bola taká všeobecnejšia, že ako je na tom spravodlivosť na Slovensku? Spravodlivosť funguje v tom, že naozaj súdy rozhodujú a keď je dostatok dôkazov, tak niekoho odsúdia, keď je nedostatok dôkazov, tak ho proste neodsúdia. Je tu ústavný súd, ktorý buď sťažnostiam vyhovie, alebo nevyhovie. Dobre, to je jasné stanovisko, len zareagovať. Áno, len krátku vec. A keď má niekto pochybnosti, tak idú na Európsky súd pre ľudské práva s nejakou sťažnosťou. A tam už sa stalo, že napríklad advokát pána Pčolinského tam tak prepískol tie sťažnosti, že tam má stopku. To povedal Európsky súd pre ľudské práva, že teraz tento človek nemôže nikoho tu zastupovať, pretože niektoré úkony a argumenty nezvládol až tak, že súd využil procedúru, ktorú má. To znamená, že tu naozaj nie je rozvrat právneho štátu. Ja sa obávam, že keď sa Fico a spol. Dostanú k moci, myslím, že aj pán Pellegrini, tak to bude veľký problém pre právny štát na Slovensku. Kľudne reagujte, pani Kurilovská, práve preto, že tu oznelo aj meno vášho predsedu, ale ja teda spomeniem, lebo predpokladám, že nebudete súhlasiť s pánom Šeligom aj kvôli videu, ktoré ste nedávno zverejnili. Vy tam tvrdíte, práva a spravodlivosť v našom štáte stratilo svoju podstatu, zmenilo sa na mocenský a politický boj, zadržiavania, ktoré sa uskutočňujú pri ignorácii všetkých zásad trestného konania. Tak toto skúste vysvetliť. Áno, sme 3 roky svedkami toho, ako sa trestné právo nadužíva a zneužíva. Skutočne aj vzhľadom k tomu, ako potom určité vyjadrenia tých, ktorí si dovolia aj z akademickej oblasti povedať svoj názor. Mám niekedy pocit, že skutočne žijeme v 50. rokoch, keď sa za názor trestá, pretože všetky inštitúty trestného poriadku majú svoje opodstatnenie. Nie sú to aj prísilné tvrdenia 50. roky, spolupracujú... kde sa za názor trestá? Lebo vieme, ako sa trestalo za názor v 50. rokoch. Nie je to prísilné? Nie, ja si za tým stojím a nie raz som to povedala. A nebudem viac rozvádzať, lebo naozaj nechcem poukazovať na svoju osobu, ale spolupracujúci obvinený má svoje opodstatnenie. Áno, ale nemôže byť celé trestné konanie a celé dokazovanie v rámci napríklad prípravného konania predtým, ako na základe toho je podaná obžaloba, postavené len na výpovedi spolupracujúcich obvinených. Musíme si uvedomiť, že spolupracujúci obvinený má nastavené, ja nerada používam ten výraz, ale je to naozaj tak dobre na pochopenie, má nastavené podľa trestného poriadku určité benefity. Spolupracujúci obvinený voči nemu napríklad môže byť zastavené trestné stíhanie. To znamená, že sa úplne skončí trestné stíhanie voči tej osobe. Takisto môže mu byť uložený nižší trest pod dolnú hranicu trestnej sadzby. Môže byť prerušené trestné stíhanie. Môže byť podmienené
podmienečne zastavené trestné stíhanie spolupracujúceho obvineného. Takže má určité benefity, čo v zásade je úplne v poriadku, ale nesmie byť celé dokazovanie založené len a len na jeho výpovedi. A teraz máte pocit, každé, že každá jeho čiastková výpoveď, respektíve určité, určitý vieme, opis skutočnosti musí byť overené. Takisto, tak ako som hovorila v tom videu, je v poriadku, že zadržania sa uskutočňujú skúste takým... Skúste odpovedať, nech môžeme nehať zareagovať aj pána Šeliku. Máme aj také vedomosti, je na základe toho, akým spôsobom potom aj reagoval napríklad generálny prokurátor, a tu sa nezhodneme, ale čiste z odborného hľadiska naozaj bolo potvrdené, že neboli tam nejaké ďalšie dôkazy, respektíve tie dôkazy boli zase len verifikované určitou výpoveďou ďalšieho spolupracujúceho obvineného. Rozumiem, čo hovoríte, nevieme zareagovať teda pána Šeligu na tieto vaše slova, tak vy sa pozeráte ako na to. Prvá poznámka je, že nežijeme v 50. rokoch. V 50. rokoch sa za názor vešali ľudia komunistami. To je prvá vec. Druhá vec je, že je mi to úsmevné, lebo mňa Žilinka necháva vláčiť po výsluchoch za to, že mu poviem, že je zbabelec. Že teda keď hovoríme o tom, že kto a čo tu musí trpieť za názor. A tretia vec je, viete, to je zaujímavé, že trestný zákon, tak ako povedala pani Kurilovská, bol prijatý v 2005, začal byť účinný v 2006, tá rekodifikácia. A tam ten, aj rovnako je trestný poriadok, a tam ten spolupracujúci obvinený je. A je tam roky. Akurát ten najväčší problém teraz pre nich nastal v tom, že sa to týka ich. Fico má proste obrovský problém, pán Pellegrini má problém. Viete, tie vyjadrenia, pani Kurilovská, to naozaj kvitujem, sa vyjadruje odborne. Akurát tie kolegovia v strane sa vyjadrujú takým spôsobom, že tu pomaly všetko je proti ním. Ale jednoducho je to smiešné. Veď súdy x ľudí oslobodili. Povedali, nie ste vinní. A x ľudí odsúdili. A ľudia, niektorí, tí spolupracujúci obvinení sa priznávajú. A nemajú za to trest. Normálne, pán Imrece sa priznal. Za prvý skutok dostal 5-ročnú podmienku. Ďalší, Suchoba, sa priznal. Čaká na svoj trest. Bol mu zhabaný majetok. Teda zadržaný, ešte nie je tam právoplatné rozhodnutie. A môžem pokračovať. No problém je pre nich, samozrejme, aj v Hlase, pán Žiga, že tam niektorí ľudia o ňom vypovedajú, pán Pellegrini, a v Smere to ani nehovorím, to je kandidátka obvinených, že sa to týka ich. No faktom je, že spolupracujúci obvinený, to nie je novinka. Spolupracujúci obvinený vôbec nie je novinka. Dokonca ten samotný pojem spolupracujúci obvinený je účinný v trestnom zákone od 1. januára 2006, ale tá podstata toho, čo spolupracujúci obvinený znamená v trestnom konaní, sme mali už aj predtým. Všetky zločinecké skupiny v 90. rokoch boli založené na spolupracujúcom obvinenom a na výpovediach spolupracujúcich obvinených. V ktorom prípade ste mali pocit, že to je všetko postavené len na spolupracujúcich obvinených? Boli viaceré prípady, ktoré sa týkali presne toho, že to bolo založené len na tej výpovedi. Rozumiem, čo hovoríte. A neboli verifikované. Naozaj teraz by som nevedela povedať, ktorý konkrétny prípad, ale pozorovali sme to aj my v akademickej oblasti na základe toho, ja nemám právo nazerať do spisov. Bez nazerania do spisov viete povedať, že to bolo založené iba na týchto výpovediach. Tak ako boli odôvodnenia v rámci jednotlivých uznesení o vznesení obvinenia. Dobre, teda pán Šeliga. Ja na to krátko zareagujem. Žiadny taký prípad nebol, že to bolo postavené iba na tomto, a o tom rozhodujú súdy. Takže pani Kurilovská dá také silné tvrdenie, že to je takto, mala by ho podložiť. Ale druhá vec, pani Kurilovská, ja samozrejme nijako nebudem spochybňovať vašu erudíciu v trestnom práve. To je úplne bez debaty a nikdy by som si to nedovolil. Len hovoríte ako keby, že, a teraz myslím, vy teraz ste tu ako reprezentant, ale aj niektorí kolegovia akademici hovoria tak, že no pozor, dajme pozor na toho spolupracujúceho obvineného, dajme pozor na tento inštitút. Niektorí až tak ďaleko, že spochybňujú špeciálnu prokuratúru, to nehovorím, že robíte vy, ale nepočujem ako keby hlas potom z tej akademickej obce, keď tu napríklad vyšetrovatelia, tzv. Čurilovci, nedostanú prístup k dôkazu, k nahrávkam 2 roky, lebo im to brzdí generálna prokuratúra, tak vtedy akademická obec tá trestnoprávna mlčí. To je brutálny zásah, na tom sa zhodneme, do práva na obhajobu.
Tak, nie je. Prepáčte, vidíte, toto je ten hlboký nesúhlas, že nemeriame rovnakým metrom. Že tam poviete tak a tu poviete, že to nie je zásah práva na obhajobu. Však už bola podávaná žaloba a stále nemajú tie nahrávky. Pozerajme sa na to naozaj po tej odbornej stránke a nevnášajme do toho práve určité možnosti v rámci politického boja. To nemá nič politikou. Lebo keď riešime odborne, tak sa pozerajme na to, akým spôsobom sa jasne aplikujú inštitúty trestného práva tak, ako sú ustanovené. Dobre, tu vás zastavím, lebo mám pocit, že sa diváci už stratili v tej odbornosti. Nadviažem ale na to, čo ste hovorili v tom videu, aj keď ste hovorili, že nechcete poukazovať na svoj prípad, ale poďme si to povedať, lebo vy ste tam povedali, že máte vlastnú skúsenosť s nespravodlivosťou, kedy ste boli na základe politického revanšu odvolaná. Prečo vy ako rektorka by ste mali byť súčasťou nejakého politického boja v tom čase? Tomu nerozumiem. Aký politický revanš to bol? Pretože sa vedelo od začiatku, že spolupracujem so stranou Hlas a na základe toho pán Mikulec mi to aj povedal, že vie, že spolupracujem so stranou Hlas a na základe toho určitým spôsobom konal. Ja patrím medzi tých mojich kolegov z akademickej oblasti, ktorí stoja za tým, že 363, ako ju pozná celé Slovensko, čiže tento mimoriadny opravný prostriedok, má svoje opodstatnenie a odôvodnenia generálneho prokurátora sú absolútne v súlade so základnými princípmi a zásadami trestného konania. Ja vás nechám zareagovať, ale ešte predtým, lebo vy ste, pani Kurilovská, ale v tom videu povedali aj to, že ministrovi v tom pomohla aj pani prezidentka. A to ma teda prekvapilo, lebo ja si pamätám z vašich starších vyjadrení v čase, keď vás teda odvolávali, tak ste hovorili, že prezidentka si dala teda urobiť výklad ústavy a že aj jej poradcovia, aj ona sa teda rozhodli podľa toho, čo zistili, že ona má len formálnu právomoc a že nemá iný, teda nemôže spraviť nič iné, iba vás odvolať. A vy ste to hovorili dokonca, že podľa nej, teda vy ste vraveli, že pani prezidentku to mrzí, celé to odvolanie, že vašu osobu vníma pozitívne. Tak prečo teraz tvrdíte, že v tom vlastne pomáhala aj pani prezidentka? Ten výklad práve týchto ustanovení je v podstate sporný aj zo strany jednotlivých ústavných právnikov. Ale áno, za tými slovami, ktoré som vtedy povedala, si rozhodne stojím. Pani prezidentka zaujala to stanovisko a ten postoj, ako je jej poradcovia zaoberajúci sa ústavným právom dali, ako jej dali všetky podklady. A vtedy ste hovorili, že rešpektujete rozhodnutie prezidentky a teraz hovoríte, že ministrovi to pomáhala prezidentka. Ale ja nehovorím v podstate nič iné. Nie je to posunutie významu. Nie je to posunutie významu, presne tak, ako jednak, že vieme, akým spôsobom to celé prebiehalo, aká bola tá podstata toho. A áno, ja nikdy nebudem tvrdiť nič iné. Pani prezidentka ma prijala a hovorila o tom, že má takýto výklad ústavy a nič iné nemôže urobiť. Ale znovu opakujem, tak ako som na základe čoho som potom použila aj tieto slova v tom videu, ktoré spomínate, tak išlo o to, že sú rôzne názory ústavných právnikov a nehovoriac o tom, že pozrime sa na podstatu toho, že išlo o ministra, ktorému bola v rámci celej vlády vyslovená nedôvera. Áno, to ste vtedy minister, tiež hovorili. Bol to minister vnútra v demisii. A bol najviac otázka odvolávaný. Je, či ano, jeho kompetencie sú až takéto. Pána Šeligu, opravte ma, ak sa milím, ale vy ste tuším povedali, že Igor Matovič je pomstichtivý človek, tak viete si predstaviť, že pani Kurilovská, pretože spolupracovala s Hlasom, musela prísť o rektorskú stoličku? Ja si myslím, že pani Kurilovská v tomto pri všetkej úcte k nej nie je politická obeť. Na Policajnej akadémii sa strala tragédia. Mladá slečna, žiaľ Bohu, nebude zrejme už nikdy chodiť. A tá tragédia sa stala pre určité pochybenia. Ja myslím, že tam beží trestné konanie voči tomu konkrétnemu človeku. A minister Mikulec, ako minister vnútra, pod ktorého patrí Policajná akadémia, sa rozhodol, že je to tak závažná vec, že vyvodí zodpovednosť aj voči pani rektorke, v
tomto. A nemyslím si, že tam je nejaký politický boj, ale to sa treba viac opýtať Romana Mikulca, lebo mne sa zdá, že keby bol taký problém s pani Kurilovskou, že spolupracuje s Hlasom, tak to ju odvolajú dávno. To znamená, že ja si nemyslím, že tu je nejaký, nejaká pomsta alebo niečo také. Ale reagujte to treba, ešte na to 363, lebo... Treba sa asi viac opýtať Romana Mikulca. Myslím, že by to bola aj zaujímavá debata, keďže všetky detaily ja nepoznám, ale nie veľmi ľúto tej slečny, ktorá proste sa strala tragédia. No. To je to bez debaty. Ani nepodsúvam, že nie. To je úplne bez debaty. Ja som zachytil aj vyjadrenie pani rektorky vtedy, že všetkých to mrzelo, ale toto je medzi pánom Mikulcom a pani Kurilovskou. Ja tu rozhodcu robiť nebudem. No zdá sa mi, že akože slova o pomste a že sú trošku prísilné. Ja by som si... Kľudne zareagujte, nech sa páči. Ja by som si len dovolila ešte zareagovať na to, že z vašich úst zaznelo, že boli určité pochybenia. Takže pochybenia z mojej strany neboli. Ukázala ja som, to aj... S tým, čo sa stalo, s tým incidentom, boli, že tam bola tá ostré náboje. Ja hovorím, že vy ste bolo tam niečo robili vtedy. Bolo to pochybenie a ukázalo to trestné konanie, ktoré je skončené smerom k osobe, ktorá strieľala. A tam úplne jednoznačne sa ukázalo, že pochybil on a dokonca moje nariadenia boli porušené. Čiže ja som nebola tá. To isté ukázala aj kontrola inšpekcie ministerstva vnútra, jednotlivé body. Ja myslím, že ste to vysvetlovali, ja som ani nechcela, aby sme zachádzali do tohto prípadu. Mne skôr išlo o to, že ste hovorili, že ste boli obeťou teda nejakého politického boja. Teraz tak podpichnem pani Kurilovskú, že to už je taký narratív Hlasu, že vždy, keď sa niečo voči ním ako keby stane, že niekto odvolá alebo povie, tak je tu obeť. Aj Peter Pellegrini je obeť, všetci sú obeťami, ale najväčšia obeť na Slovensku je samozrejme Robert Fico. Ale k tej 363, aby to bolo odborné, viete, pani Kurilovská, ústavný súd povedal, že generálny prokurátor nemôže dať, teda vyhovieť podnetu podľa paragrafu 363, ak nie sú naplnené všetky podmienky. To znamená, nie je oprávnený subjekt, ktorý dá ten návrh, alebo tam nie je obvinený a je začaté len trestné konanie vo veci. Maroš Žilinka a Jozef Kandera v auguste 2021 takto cez 363 stopli vyšetrovanie vážnych káos, ktoré sa týkali aj policajnej inšpekcie, aj ovplyvňovania vyšetrovaní a rôznych ďalších krokov. Ústavný súd povedal, že to je nezákonné, že tak sa to robiť nemá. Na rok a pol sa zastavilo vyšetrovanie. A navyše, ja som to dnes hovoril na tlačovej konferencii, ktorú sme mali, tam sa ukazuje aj nekonzistentnosť generálnej prokuratúry, pretože mám k dispozícii rozhodnutie pána Kanderu, ktorý odpovedal na podnet podľa 363, nemôžem vám vyhovieť, nie je to nikto obvinený. Nebolo vznesené obvinenie. Jednoducho, prepáčte mi za tento výraz, ale vyzerá to, že generálny prokurátor robí všetko tak, ako by to bolo na objednávku. Áno, stojím si za tým, že myslím si, že toto nie je s kostolným poriadkom. A myslím, že pani prezidentka, generálnemu prokurátorovi. Áno. Pani prezidentka by mala podať disciplinárny návrh, lebo aj to, čo si k nej teraz dovolil, že on povie, že prezidentke nedám žiadne podklady, ktorá má jediná právo podať disciplinárny návrh na prokurátora. Ako jeden úradník, lebo na konci dňa v tom ako keby právnom žargóne je to fakt úradník, tu ide sa vysmievať prezidentke a celej verejnosti. To je nepochopiteľné. A verím, že po voľbách sa nám toto podarí zmeniť. No faktom je, že to bolo prekvapivé, že sa rozhodli takto postupovať nesúčinne s prezidentkou. Tak ako pán Žilinka postupuje. Je potrebné si uvedomiť, že pán Žilinka bol zvolený Národnou radou naprieč celým politickým spektrom. My sme ho nevedeli. Má za sebou určitý, ako prokurátor, svoj profesný životný príbeh, ktorý naozaj je absolútne profesionálny a odborný. Ja tam nevidím vôbec žiadne nejaké na jednu alebo na druhú stranu smerom k politickým rozhodnutiam. Čítala som tie klamal jednotlivé... Klamal pani Kurilovská, že sa nestretával s politikmi, potom sa priznal po voľbe. Ja by som vám vedel viac o tom povedať, ale nechcem... Čítala som jednotlivé odôvodnenia z odborného hľadiska a majú svoj reálny základ a opodstatnenie. Podľa vás dostatočne vysvetľuje, prečo sa používa paragraf 363? Áno, ale paragraf 363 sme tu mali dávno predtým. Ako... Áno. Ale prepáčte, čiže tak ja toto nikomu... využijem. Ano. Pani Kurilovská je profesorka trestného práva. A len mi povedzte, pani Kurilovská, ako je možné rozhodnúť o paragrafe 363, keď nie je žiadna poškodená osoba, žiadna zúčastnená osoba, žiadny obvinený.
nikto nemá právo podať podnet, nebolo začaté uznesenie, nebolo vznesené obvinenie nikomu. Ako je to možné? Ústavný súd hovorí, že to možné nie a Žilinka to urobí. Bolo začaté trestné konanie na základe uznesenia o začatie trestného stíhania a boli zadržané určité osoby. Nedali žiadny podnet. Predpokladám, takže ako na základe toho, keď z tých samotných postupov, že bola zadržaná určitá podozrivá osoba prepustení. A na základe toho bolo začaté trestné stíhanie, tak to má svoje opodstatnenie. Ale zákon, veď sme právnici, zákon pretože, hovorí jasne. Pretože bolo bez podnetu len v prospech alebo neprospech obvineného. Bolo zasiahnuté do základných práv tých pani Kurilovská, jednotlivých osôb, ktoré boli zadržané 3-4 ako podozrivé osoby. Bez podnetu, iba v prospech alebo neprospech obvineného. Nebol nikto obvinený, žiadny podnet neprišiel. Jasné stanovisko k paragrafu 3-6-3. Toto ma prekvapuje pani Kurilovská. V prípade, že by ste boli súčasťou koalície, vy by ste chceli, aby sa paragraf 3-6-3 zachoval tak, ako je dnes v tejto istej podobe? Rozhodne áno, smerom k tomu, ako máme uskutočnenú aj historický vývin tohto ustanovenia. Predtým sme mali sťažnosť pre porušenie zákona. Nehovoriac o tom, že tento mimoriadny opravný prostriedok vyplýva z toho, ako máme koncipované jednotlivé štádia trestného konania a prokurátor je v rámci predsúdneho konania pánom sporu a dohliada nad dodržiavaním zákonnosti. Ak by prišlo k určitej úprave 363, skôr by som bola za to, aby určité veci boli explicitnejšie, exaktnejšie ustanovené, čo sa týka napríklad určitých lehôt, alebo naozaj nech je jasný, taxatívny, exaktný výpočet, ale nie, aby sa 363 rušila, ale jasnejšie formulovala. Rozumiem tomu, pán Šeliga? Čo s paragrafom 363 treba zrušiť, treba posilniť súd, aby mal v prípravnom konaní väčšiu právomoc, ak napríklad rozhoduje o väzbe, aby sa tam vedel v prípade potreby a návrhu vyjadril aj k dôvodnosti trestného stíhania ako takého. Nech to jednoducho jasne je zadefinované, ale dnes je v 363 problém ten, že generálny prokurátor môže takto zmariť akékoľvek vyšetrovanie, že ho zastaví. A prepáčte, pani Kurilovská, som naozaj prekvapený z toho, že vy ste ochotná poprieť zákon a rozhodnutie Ústavného súdu. Paragraf 363 a 364 hovoria, že bez podnetu možno rozhodnúť len v prospech alebo neprospech obvineného. Absolútne nepopieram. My tu nemáme obvineného, Žilinka s Kanderom to zastavia a niektorí sa tvária, že to je v poriadku. Nie, ja si myslím, že tu treba urobiť poriadok so Žilinkom a poriadok takým spôsobom, že bude niekomu zodpovedný. Veď on sa vysmieva dneska prezidentke a hovorí najvyššej žene, a teraz akože prvé medzi rovnými v tejto krajine, že ja vám nedám žiadnu súčinnosť. Kto iný má dostať súčinnosť, ak nie prezident, ktorého ústavná kompetencia je dbať na riadny chod ústavných orgánov? Dobre, vy hovoríte, viete, že to je ešte zareagujte, šialené. Aby som ešte mohla položiť záverečnú otázku. Ako atomový kufrík tá 363 pre niektorých. No. 363, keď v podstate absolútne rovnakým spôsobom realizovala a uskutočňovali sa rozhodnutia v súvislosti s ňou aj predtým, ako boli politické exponované osoby trestne stíhané a nikomu nevadila. Vo veci nikdy nebolo zastavené, pani Kurilovská. Ja chcem ešte jednu vec dodať aj v tejto súvislosti. Tak, aby to bolo jasné a zreteľné, nie je úplne správne, keď sa hovorí alebo hovoríte o tom, že sa zastavili. Oni sa neskončili tie trestné konania. Ja hovorím, že sa zastavili, čo on povie, zastavuje. Alebo zrušuje niektoré rozhodnutia. Zastavenie je niečo úplne iné. Máme paragraf 215 trestného poriadku. On nezastavuje na základe paragrafu 215 a k tým jednotlivým veciam je možné sa vrátiť, keď sa odstránia nedostatky a už veď to aj v konkrétnych... Potom hovoríme o paragrafe 206 a ideme do tejto právnickej debaty. Trestných vecí je strana. Ale prečo som povedal pojem zastavili? Ano. Že rok a pol sa čakalo, kým sa to pohlo ďalej, lebo Žilinka to proste zrušil, zastavil. Tak áno, v laickom je to proste... Myslím, len v tých veciach je možné pokračovať. Ja chcem, aby to diváci naozaj a poslucháči chápali tak, že to neznamená, že on teraz úplne skončí a nikdy už nie je možné tú osobu trestne stíhať. Spravodlivosti.
spravodlivosť. To nie je, to nie je takýmto spôsobom. Ja si myslím, že sme sa k tomu dostatočne vyjadrili a že sme sa tomu dostatočne venovali. Ešte mám záverečnú otázku, pretože vy, pán Šeliga, chcete zakotviť špecializovaný trestný súd a úrad špeciálnej prokuratúry do ústavy. Má zmysel, aby sme v ústave proste mali všetko, čo si politici vymyslia? Toto nie je vymysel politikov, to sa ukazuje ako reálna potreba, keďže od začiatku toho, ako vyšetrujú ťažké kauzy, sú pod enormným tlakom, vyhrážajú sa im, zastrašujú ich, robia všetko preto, aby zrušili úrad špeciálnej prokuratúry. A ja hovorím, že nie. Vyšetrovanie korupcie na Slovensku je dôležitá vec. Je dôležitá pre spoločnosť, je dôležitá preto, aby tu prichádzali noví investori, aby ľudia mali nové pracovné možnosti a viac peňazí. To nie je samoučelné. Investor sa pýta, akú máte kvalitu právneho štátu. A dnes jeden z pilierov tohto je úrad špeciálnej prokuratúry. A je to v kontraste, áno, je to v kontraste s tým, čo hovorí Fico, čo hovorí pán Eštok, pán Pellegrini a ďalší, o tom, ako treba s týmito ľuďmi zatočiť, zrušiť fakticky úrad špeciálnej prokuratúry. A keď to bude v ústave, tak nám to garantuje? No, je to silnejšie. Samozrejme, že keby mali 90, môžu s tým nejaký... Kvalitu, či nám to garantujem. Ukazuje to, že je to pre vás dôležitá esenciálna vec pre fungovanie štátu. V tej ústave máme aj manželstva, mužov a žien. Viete, čo je problém? Nevyzerá a stalo sa to v Rumunsku, že tam si tá vláda pred, myslím, 8 rokmi nedala pozor a keď začínal európsky prokurátor a tá špeciálna vyšetrovacia komisia, ktoré sa podarilo odsúdiť mnohých aj bývalých premiérov za rozkradanie eurofondov, tak potom prišla nová vláda a nemali to zakotvené v ústave a všetko zrušili. Však sa kľudne, môžete sa to dopýtať pani Kövesi, ktorá je hlavná európska prokurátorka, čím si ona prešla. Ja to hovorím preto, že to je jasný aj symbol, že chceme s tým niečo robiť, alebo nechceme. Ano, a ale kolegovia, nezaručí to kvalitu. No kvalitu zaručuje samozrejme potom trestný poriadok a trestné napríklad právo. Toto je ochrana inštitúcie a vysiela to nejaký signál. Vysiela to ten signál, tak ako tá bitka, o ktorej sme sa bavili na úvod, vysiela nejaký signál do sveta, tak toto vysiela signál, že myslíte to s bojom proti zločinu a korupcii naozaj vážne a chránite svoje inštitúcie až na ústavnej úrovni. O to viac, keď bývalý premiér trojnásobný tu vykrikuje, že špeciálny prokurátor je bastard a že bude letieť zo špeciálnej prokuratúry. A keď tu kolega pani Kurilovské hovorí, že treba s ním urobiť poriadky a zamiesť, akože vyhodiť ho. Že toto sú dôležité veci. A podľa mňa je dôležité... Pán Šuta ešte trošku korigoval, že to úplne tak nemyslel, toto, čo hovoríte. Ale nechajme zareagovať, pani Kurilovskú. Potrebujeme mať špecializovaný trestný súd a úrad špeciálnej prokuratúry v ústave? Nie, rozhodne nie. Nie je to potrebné mať zakotvené v ústave. Je to súčasťou určitej súdnej sústavy v podstate. Takže naozaj si nemyslím, že dáva to do ústavy. Do ústavy je potrebné dávať iné veci, určité sociálne istoty, rovné postavenie mužov a žien. Presne, lebo vy chcete dať do ústavy to, že muži a ženy na rovnakých pozíciách majú mať rovnaké platy. To má zmysel v ústave? Takto rovnosť, keďže máme určité výsledky a výskumy, ktoré hovoria o tom, že sa to v praxi takto nedeje, že by boli rovnako ohodnotené muži a ženy, tak to má svoje opodstatnenie. Ale to v ústave máme zákaz diskriminácie. No, vyzerá, že naša ústava bude bohatá, lebo stále tam niečo príbudne. Možno by mala byť diskusia aj ako tú ústavu, nespraviť tú zmenu ústavy takou jednoduchou, ako ju máme teraz. Áno, iným spôsobom k tomu pristupovať. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne, že ste si našli čas a ďakujem, že ste si neskákali do reči, to teda oceňujem. To bol Juraj Šeliga zo strany Demokrati. Ďakujem pekne za pozvanie aj za diskusiu. A Lucia Kurilovská zo strany Hlas SD. Rovnako, ďakujem veľmi pekne.